Oficiálne sa letné prázdniny skončili, ale u nás v televízii Joj dnes iba začínajú. Seriál Prázdniny štartuje so svojou štvrtou sériou a my sme sa detských hercov spýtali, či sa už tešia do školy. Tigričatá, ku mne! Tigričatá, čo sme kojenci? Vymysli lepší názov. To je jedno, všetko bude trápne. Ja som s vami v týme. No s Bohom. Ty ju poznáš? Najväčšia bifloška, akú poznám. Takto si decká užívajú voľné chvíle už vo štvrtej sérii seriálu Prázdniny. Žiaľ, voľno sa im končí v reálnom živote a dnes si opäť zasadnú do školských lavíc. Aké majú pocity? Trochu zmiešané. Jednak sa neteším na učenie trošku, ale na spolužiakov sa teším. Teším sa aj na to učenie, pretože teraz sme sa dlho normálne neučili, takže už sa teším celkom. Ja mám rada školu, ja sa tam dosť teším. Mne to baví, najmä akože aj na spolužiakov. Trochu sa bojím, že to bude zrazu taký rýchly zhon, že zrazu proste písomky a takto, ale tak čo sa dá robiť. No ale aby to nevyzeralo, že sú všetci medzi detskými hercami bifľoši, Miška sa priznala, že by dnes zvolila radšej iný plán ako školu. Úprimne nie som moc značená, ale tak, čo s tým sa dá robiť? Áno, ale keď tak sa teším na spolužiakov a na nič iné. Erika Barkolová, televízia Joj.